Ctení rodičia, milé kolegyne a kolegovia, vážení hostia. Srdečne vás všetkých vítam na dnešnej Stužkovej slávnosti. Dovoľte mi povedať pár slov jej hlavným aktérom, žiakom 4. C triedy. Milí moji žiaci, vraví sa, že máme žiť v prítomnosti a naplno si užívať každý okamih svojho života. Dnes je však výnimočný deň a tak mi dovoľte obzrieť sa späť a zaspomínať na naše spoločné začiatky. Pamätáte sa na september 2020? Pre mňa to bol netradičný, ale zároveň výnimočný začiatok školského roka. Netradičný, lebo som prišla na prvú triednickú hodinu a v triede ma čakalo 24 mladých ľudí zahalených v rúšku. Výnimočný, lebo napriek tomu, že som videla iba 48 možno trošku vystrašených očí, vedela som, že mám pred sebou 24 úžasných, jedinečných osobností. Od prvej chvíle som vás obdivovala, ako sa vyrovnávate s ťažkou situáciou, ktorú nám priniesla táto doba. Len čo sme stihli prvé rodičovské združenie v altánku na školskom dvore, brány školy sa zatvorili a všetci sme zostali doma. Stretávali sme sa iba v online priestore, rozprávali do počítača či do mobilu. Všetko v živote sa deje pre niečo a všetko zlé nás má niečo naučiť. Myslím si, že aj toto obdobie nás naučilo vážiť si jeden druhého, vážiť si prírodu, vážiť si voľnosť a slobodu, ktorú sme predtým brali ako samozrejmosť. Mnohí z nás počas tohto obdobia prešli rôznymi zraneniami a stratami. Toto obdobie však posilnilo každého z nás a aj náš kolektív. A ja som si prešla svojou neľahkou cestou, na ktorej mi veľmi pomohla moja kolegyňa a zároveň kamarátka, magistra Ľubica Totová. Vždy ma ochotne zastúpila v triednictve a sprevádzala náš triedny kolektív až do dnešného dňa, za čo som jej veľmi vďačná. Mala môj veľký obdiv, keď s vami v júni sama absolvovala triedny výlet vlakom do Bratislavy, napriek tomu, že brány školy sa otvorili iba v máji. Aj ona cítila, že ste trieda, s ktorou si to môže dovoliť, že je na vás spoľahnutie. V júni, keď som vás na imatrikulácie prišla z PN-ky navštíviť, ste ma veľmi potešili svojim výtvorom. Vnímali ste našu školu, triedu ako druhý domov, v ktorom sa cítite príjemne. Zároveň ste balónikmi vyjadrili svoju túžbu po slobode a voľnosti. Balóniky boli síce pripútané k domčeku, ale už vtedy som vedela, že keď príde ten správny čas, otrhnú sa a poletia do neznáma. Od druhého ročníka už život bežal klasickým spôsobom. Postupne sme odhaľovali svoje tváre, odbúravali strach, ktorý nahradila láska. Prejavovali ste ju pomocou úsmevov, darčekmi, ktorými ste sa navzájom obdarúvali na Vianoce. Niekedy boli celkom zábavné. Túto lásku som vo vašich srdciach vždy cítila. Každému, kto sa ma opýtal, akú máš triedu, som bez váhania odpovedala, výnimočnú. Toto je trieda za odmenu. Mám úžasných žiakov, aj rodičov. Toto isté so mnou vždy zdieľala aj vaša náhradná triedna pani profesorka Totová. Páči sa mi na vás, moji milí žiaci, že ste jedineční, s rôznymi povahami, a napriek tomu tolerujete jeden druhého.
Páči sa mi, že ste do kolektívu dokázali prijať nových ľudí. Krásne ste prijali Matúša, ktorý síce o mesiac prestúpil do 1. ročníka, ale odchádzal od vás s ťažkým srdcom, lebo ešte vraj taký dobrý kolektív nezažil. Neskôr ste pekne prijali Timura a verím, že v tomto kolektíve je tiež šťastný. Páči sa mi, že si navzájom pomáhate, že ste zdravo sebavedomí, viete, v čom ste dobrí, nie ste sebecky odovzdať vedomosti a dopriať šťastie aj iným. Tieto vlastnosti a mnoho iných si na vás veľmi cením a viem, že to, aký ste skvelí, má svoje korene. Týmito koreňmi sú vaši rodičia. Patrí im veľká vďaka za to, že z vás vykúzlili takéto úžasné bytosti s veľkým srdcom. Samozrejme k tomuto kúzlu prispeli aj všetci vaši pedagógovia, moje kolegyne a kolegovia, ktorým tiež ďakujem. Od prvej chvíle vášho pôsobenia na našej škole sa snažia pribaliť vám na cestu životom vlastné vedomosti, skúsenosti a kus svojej energie, ktorú vám navždy odovzdajú, lebo tá sa vraj podľa zákona zachovania energie nestráca. Teraz mám chuť čas spomaliť, aby som si mohla tento kolektív mladých ľudí ešte dlhšie užívať. Vidieť vás krásne sa zabávať na spoločných akciách, na výletoch, ako bol splav či pobyt na Podhajskej, bolo pre mňa očarujúce. Priznám sa, že keď uletíte, budete mi veľmi chýbať. Už len jeden dôležitý okamih drží balóniky na domčeku a tým je maturitná skúška dospelosti. Viem, že ju všetci s prehľadom zvládnete. Na ceste k maturite vás čakajú nejaké malé skúšky, písomky a testíky, ktoré veľmi nemusíte. Dôležitejšie však bude zvoliť si ten správny smer, ktorým poletí váš balónik. Dnes, keď vašu hruď zdobia zelené stužky nádeje, prajem vám, aby ste si zvolili ten správny smer. Vyberajte si ho svojim srdcom. Rodičia, pedagógovia či kamaráti vám môžu pomôcť, ale srdcom musíte cítiť, že je toto pravé. Najväčší poklad človeka totiž nie je byť bohatý. Najväčší poklad získate, keď celým srdcom pocítite, že ste šťastní. A to bude vtedy, keď svoju prácu budete robiť s láskou. Nie preto, že musíte, ale preto, že chcete. Teraz tu stojíte predo mnou v plnej kráse a ja si užívam túto jedinečnú chvíľu. Cítim, že som na správnom mieste tu a teraz, pretože som nesmierne šťastná. V takýchto chvíľach viem, že som si zvolila správne. Nuž, leďte aj vy za svojim šťastím. Na záver všetkým prítomným prajem krásny večer a príjemnú zábavu.